Počas uplynulého víkendu sa na kúpeľnom ostrove konal ďalší ročník veľtrhu ľudových a umeleckých remesiel. Zišlo sa tu až 170 remeselníkov zo Slovenska, Čiech, Poľska či Chorvátska. Ako sa volá táto čipka? Čipka chrvatská Pag, otok Pag. Zhotovujete ju ručne, je to na babe, ale robí sa to šitím, je to iná šívamo, čipka. Šívamo iglom i koncem. Odkiaľ pochádzate z Chorvátska, z akej oblasti? Odkuda vy? My sme iz Paga, grada Paga. Grada Paga. I paška čipka se radi samo u gradu Pagu. Grad Pag je poznat po paškoj čipke. Mi preto prezentiramo. Umělecké kovářství teda děláme tady, jak vidíte, svícny, děláme všelijaký zábradlí, ploty, pro hrad ve věři děláváme, už tam děláváme pytle teda, jak vidíte sami děláváme grily, krbové nářadí, prostě všechno, co se dá, jo, co si lidi, na co si lidi vzpomenou. To dělání, to není až tak těžký, musí k tomu mít člověk prostě ten vztah, jo, dělat tu kovařinu a jak už k tomu má vztah, tak už prostě se od toho neodtrhne, jo. Mně je tady nádherně. Sami dobré lidi, teda lásky tady jako pohoštění, teda příroda nádherná taky. Nemám si na co stěžovat, lepší než na Moravě, opravdu. Som z Modrého kameňa a predvádzam tu a predávam rezbárske práce. Je to aj koníček, aj povolanie, prakticky aj sa tým živím. Najčastejšie využívam lipové drevo a zvyknem kombinovať s čerešňou. Napríklad tuto je práca, ktorá je kombinovaná s čerešňou a robím aj z krušpánového dreva také prívesky a drobné veci. Aj orech a trebárs ešte jelša. Na rezbáršine je najdôležitejšia tá fantázia, aby som dokázal proste v hlave si vytvoriť ten nápad a aby som ho vedel v tom materiáli pretvoriť proste tie hĺbky a všetko vytieňovať to a tak, aby to vyzeralo reálne. Paličkujem povedimskú paličkovú čipku, ale je to čipka piešťanského regiónu. Je charakteristická ploštičkami, ktoré naše ženy nazývajú aj babky po povedimsky. Trvá veľmi dlho, pretože táto ploštička je najpracnejšia celých ploštičiek, ktoré sa paličkujú na Slovensku a aj na celom svete. Je to unikát vlastne takejto čipky. My jesteśmy z Gliwic, Stowarzyszenie Ceramików w Gliwicach. Maluję szkliwie, ptaszka, gwizdawkę. To jest taki gwizdzący. Nie, bo ten nie gwizdzi akurat. I wypalamy tutaj piecu. Potem wypalamy w piecu. Wyciąga. I teraz mamy biskuit z pieca, wyciągamy. I później będziemy teraz wkładać po glazurowane rzeczy i
będziemy potem stawiać do pylin, do trocin i będziemy mieli takie różne efekty, jak tam są widać na niektórych rzeczach. שלום, מאוד מאוד נהנים כאן, העיר מקסימה. אנחנו מאוד נהנים משיתוף הפעולה ומקווים שכולם נהנים גם ביריד.